Ahoj, zdraví ťa Jeffrey. Ešte predtým, ako začneme, by som rád poďakoval za podporu komentármi, lajkami a taktiež formami, ktoré sú uvedené v prvom príspevku. Prajem vám teda príjemné počúvanie. 13. kapitola. O 3 hodiny neskôr, pred 10. večer, som stál vo výklenku na konci haly, vedľa kuchyne a sledoval ten ansábel cez dieru v stene. Súbor, ktorý sme pozvali na predstavenie, podľa môjho názoru najlepšiu šarádu, akú Wolf kedy zinscenoval. V kancelárii je v stene otvor zakrytý pekným obrazom vodopádu, zavesený asi 2 metre napravo od Wolfovho stola. Na druhej strane, vo výklenku je v úrovni očí umiestnená kovová doska, je ju možné odsunúť bez najmenšieho hluku a keď stojíte vo výklenku, môžete sa sami presvedčiť, že je vodopád vyrobený na zakázku, nebráni vám vo výhľade na kanceláriu, ani nebráni počuť všetky zvuky. Pre moje oči a uši to nie je úplne to isté, čo by som videl zo svojho stola, ale nemohol som tam byť, pretože som bol potupne vyhodený a okrem toho na moju stoličku by sa 2 muži nezmestili. V ten deň na nej totiž sedel Saul Panzer. Presne o 9:40 vošiel Wolf do miestnosti, prešiel k svojmu stolu, pozdravil prítomných 3 nepatrnými úklonmi hlavou, doľava, doprostred a doprava a posadil sa. Všetci okrem Saula prišli na žiadosť pani Blantovej po tom, čo jej Wolf zavolal. Saul ju usadil do červeného koženého kresla podľa mojich inštrukcií. V prednom rade žltých stoličiek sedela Sally, vľavo Ernst Hausmann, uprostred doktor Avery, vedľa Saula sediaceho za mojím stolom. V druhom rade sedel Morton Farrow, synovec, a Charles Yerkes, bankár. Sally bola jediná osoba, ktorá mala poňatie, čo sa chystá, keďže mala nielen dostávať pokyny, ale aj všetko perfektne nacvičiť ako v divadle, prišla o 7:30 dole a povečerala so mnou v kuchyni. Jedla v kuchyni z 2 dôvodov. Aby Wolf nemusel porušiť svoje pravidlo, nepracovať pri stole a aby Fritz mohol všetko počuť. Niekto z návštevníkov mohol Fritzovi položiť otázku, pretože to bol on, kto otváral dvere a musel na ňu správne odpovedať a vedieť presne, čo má povedať. Jediná vec, ktorú Sally nevedela, bolo, že ja budem celé predstavenie sledovať tým kukátkom. V každom prípade som v ňom nemal hrať žiadnu rolu, len som sa pozeral, aby som si skrátil čas a videl a počul Wolfa recitovať tú kopu lží. Sally by mohla neprirodzene často zablúdiť pohľadom na obraz vodopádom, čím by na seba upútavala pozornosť a Wolf chcel všetku pozornosť pre seba. Teraz ju dostával od 7 párov očí. Neďakujem vám za to, že ste prišli, povedal im, pretože ste vyhoveli prosbe pani Blantovej, nie mne, a pretože nemám vo zvyku vyjadrovať vďačnosť za čokoľvek. Ako všetci viete, v pondelok pred 3 dňami ma najala slečna Blantová, aby som viedol vyšetrovanie v záujme jej otca. Včera mi sám poslal správu so žiadosťou, aby som ho zastupoval, hoci som sa o tom dozvedel až dnes ráno. Teraz som nútený urobiť mimoriadne ponižujúce priznanie a cítim potrebu urobiť tak pred vami všetkými, práve pred vami, ktorí ste vďaka svojim obávám boli takí láskaví, že ste prišli za mnou a odpovedali na moje otázky. Je pravda, že jeden z vás je dvojnásobný vrah, lebo jeden z vás zabil ako Paula Jerina, tak aj Daniela Kalmusa. Nemohol som však vraha prehliadnúť, lebo nepoznám jeho meno. Nebudem vás zdržovať, len... To je ohováranie, vybuchol Hausmann. Ohováranie,
Otvoril ústa, takže mu bolo vidno zuby. Pokiaľ to samozrejme nemôžete dokázať. Máte dôkazy? Nie. Videl som Wolfa z profilu, takže som nedokázal zachytiť výraz v jeho očiach. Ani ma to nezaujíma. Odstupujem z prípadu. Vrátim honorár slečne Blantovej, od jej otca som nič nedostal. Nemôžem opísať reakcie ostatných, pretože som sa sústredil na Sally, viedla si skvele. Nemo sa dívala s otvorenými ústami, prudko vyskočila a zvolala: Ale to nemôžete, kde je Archie? Môžem opísať aj pani Blantovú, keby ovšem bolo čo opísať. Jej profil mi takmer zakrýval výhľad na Sally, ale jej matka sa ani nepohla, ani neprehovorila. Sadnite si, prikázal Wolf svojej bývalej klientke. Neprerušujte ma do čerta. Toto je jeden z najpríjemnejších momentov za celú dobu mojej praxe a nechcem ho predĺžovať. Pán Goodwin tu nie je a nikdy tu nebude. Za toto vďačím. Prečo? Kde je? Neviem. Sadnite si. Ak ho chcete nájsť, skúste v ohnivých hlbinách pekla. Ak tam nie je, mal by tam byť. A za toto vďačím jemu. Wolf otočil hlavu k pani Blantovej. Stojí ma veľké úsilie pozrieť sa vám do očí, madam. A dnes som vám povedal, že včera som svoju pozornosť sústredil výlučne na pána Kalmusa, ale nepovedal som vám presne ako. Včera popoludní som na túto prácu najal 4 mužov. Jeden z nich je prítomný a sedí pri stole, ktorý patril pánu Goodwinovi, pán Saul Panzer. 2 zo 4 boli zverené určité úlohy súvisiace s pánom Kalmusom. Ďalší 2, pán Panzer a pán Goodwin, mali striedavo neustále sledovať pána Kalmusa. Neskoro popoludní kvôli nešťastnej náhode pán Panzer stratil kontakt a keď zavolal, aby všetko nahlásil, obrátil sa. Kedy to bolo, Saul? V 5:39, odpovedal Saul rýchlo. Wolf sa znovu otočil. Pán Goodwin mu povedal, že sa s ním stretne v dome pána Kalmusa a prevezme večerné sledovanie. Naozaj sa stretli pár minút po 6:00, pán Panzer odišiel domov a pán Goodwin si našiel vhodné miesto, odkiaľ mohol sledovať vchod do domu. Samozrejme, pre tento typ práce platí jedno nedotknuteľné pravidlo. Sledovanie nesmie byť prerušené inak. Ale ja tomu nerozumiem, obrátila sa pani Blantová na Sally. Bola si s ním, s pánom Goodwinom predsa. Povedala si mi, že ste odchádzali o 10:00 hodine. Táto otázka bola zámerne vyprovokovaná. Muselo sa to vysvetliť. Nielenže milióny ľudí, ktorí si čítajú o vraždách v novinách, vedeli, že Sally a ja sme do domu vošli spolu a v akom čase, ale Sally mi tiež povedala, že matke rozprávala, ako v stredu večerala s Wolfom a so mnou. Pôvodne sme zvažovali, že pani Blantovej všetko povieme a necháme ju to nacvičiť zo Sally, ale nakoniec sme túto myšlienku zavrhli ako príliš riskantnú. Nebolo vôbec isté, či by pani Blantová hrala s nami, a aj keby áno, mohla by urobiť prúser. Tento fakt však musel byť vysvetlený. Sally to zvládla perfektne. Viem, povedala matke, ale nejako ospravedlňujúcim tónom. Ale stretla som sa s ním až tam. Nechcela som ti hovoriť, že som išla sama,
Stretla sa s ním a presvedčila do psa, aby ho pustil do Danovho bytu. Myslím, že som sa hanbila. Keby ma vzal so sebou, keby ma prinútil ísť s ním, to by bolo iné. Nepokojne kývla hlavou smerom k Wolfovi. Pán Wolf, kde je? Wolf ju ignoroval. Hovoril som, povedal pani Blantovej, že sledovanie musí byť neustále, inak stráca celý svoj zmysel. Pán Goodwin to samozrejme vedel, ale počas doby, keď bol na svojom mieste, respektíve mal byť na svojom mieste, do miestnosti vošiel jeden človek, ktorého poznal, pretože bol jedným z vás prítomných tu teraz, vošiel do domu a neskôr vyšiel von. Ale pán Goodwin ho nevidel. To je neodpustiteľné zanedbanie. Dnes ráno, keď sa vrátil po noci strávenej s políciou a prokurátorom, som mu dal prísnu lekciu. Ale dnes popoludní, keď sa vrátil zo stretnutia s vaším manželom, som zistil, že išlo o niečo horšie, ako o zanedbanie povinností. Pripustil, že opustil svoje miesto na viac ako hodinu. Odmietol mi povedať, kam išiel, ale to nie je podstatné. Keby si plnil svoju povinnosť, keby nezradil moju dôveru, vedel by som, kto zabil ako Jerina, tak aj Kalmusa a mohol by som dokončiť prácu, ktorú mi zverili vaša dcéra a váš manžel. Otočil hlavu doprava a potom doľava. Vedel by som, ktorý z vás je zradný priateľ a dvojnásobný vrah a mohol by som s istotou pokračovať. Teraz nemôžem pokračovať vôbec, pokiaľ ide o Jerina. Nádej na nájdenie akéhokoľvek presvedčivého dôkazu je tak malá, že je takmer neexistujúca. A čo sa týka Kalmusa, ak existuje nejaký dôkaz, bude nájdený prostredníctvom bežnej policajnej práce, nie vďaka mne. Preto teda odstupujem. Je to najväčšia potupa, akú som kedy musel znášať a považujem za svoju povinnosť priznať to pred vami všetkými. Dlhujem vám toto vysvetlenie, ale nič viac. Odchádzam. Odsunul stoličku a vstal. Ako som povedal, Goodwina som vyhodil a mám v úmysle postarať sa o to, aby mu bola odobraná licencia súkromného detektíva. Nehodí sa na žiadnu prácu ani na licenciu. Urobil krok. Slečna Blantová, pán Pancer má pre vás šek na sumu, ktorú ste mi zaplatili. Saul, dajte jej ho. Zamieril k dverám. Opäť nemôžem presne opísať všetky reakcie, nie to interpretovať, čo kto povedal v nasledujúcom zmätku, pretože som sa sústredil na muža, s ktorým som mal asi o hodinu hovoriť. Doktora Averyho. Hral svoju úlohu rovnako dobre ako Sally. Keď Wolf vypochodoval, vstal a zamieril k pani Blantovej, naklonil sa nad ňou a niečo jej povedal, ale ostatní rozprávali tiež, takže som nepočul, čo hovorí. Potom Hausmann k ním pristúpil, uvoľnil mu miesto a o chvíľu už bol pri Sally a v tom momente som musel zatnúť zuby, keď Avery chytil Sally za rameno. Musela sa chcieť odtiahnuť alebo napnúť svaly, keď sa jej dotkol, ale Boh vie, že sa ovládla a podarilo sa jej vyčarovať výraz, ktorý musela roky nacvičovať. Úchvatné. Sally ju zachránil tým, že vytiahol šek a ona sa otočila, aby povedala, že ho nechce, ale nakoniec ho vzala, lebo to bolo v scenári. Keď si ho strkala do kabelky, diskrétne som zasunul kovovú platňu
a hnal sa do kuchyne. Bola tu jednak miliónu šanca, že keď budú vychádzať z kancelárie, jeden z nich by mohol zabočiť doľava na miesto doprava, rovno za roh do výklenku a zraziť sa so mnou, čo by bolo nešťastné. V kuchyni som siahol do chladničky po kartón mlieka a nalial si pohár. Ja som mal v scenári príchod na scénu a potreboval som povzbudiť. Fritz bol v hale a pomáhal Saulovi urýchliť odchod hostí. Počul som ich odchádzať, potom sa dvakrát zabuchli vchodové dvere, ale zostal som v úkryte, kým Fritz neprišiel a neoznámil, že vzduch je čistý. O pár minút neskôr vošiel Saul, zastavil sa, pozrel na mňa a prekvapene vykríkol. Čo ty tu? Dnes je tvoj deň hanby a okrem toho sa mi páči moja nová práca. Fritz, pomôž mi ho vyhodiť. Odpovedal som. Ja môžem jednou rukou vás oboch vyhodiť. Hrala to dobre, čo? Áno, zahrala to dobre. On tiež. Prečo nie? Má ohromnú prax. Aj ty si bol úžasný. Dôraz, akým si vyslovil svoje 5,39, to bolo skutočné vyvrcholenie. Prešiel som k domácemu telefónu a stlačil tlačidlo Wolfovej izby. Okamžite odpovedal. Áno, sú preč a ja mám padáka. Nejaké zmeny v pláne? Nie. Pokračujte. Dobre, pokúsim sa znova nesklamať vašu dôveru. Zložil som, vzal si kabát a klobúk zo stoličky a zdvihol kufor a čakala na mňa aj zbalená taška. Povedal Saulovi, že sa čoskoro ozvem a zmizol som zadnými dverami. Náš objekt si mohol vyvrtnúť členok na schodoch pred domom a teraz sedí vonku a masíruje si ho. Zadný východ vedie na malé nádvorie, kde Fritz pestoval bylinky, alebo skôr sa o to snažil, a na jeho konci sú dvere na závoru v 2,5 metra vysokom plote. Fritz potom príde, aby za mnou závoru zavrel. Za dverami je úzky priechod medzi domami, vedúci na 34. ulicu. Bolo presne 10:45, keď som nastúpil do taxíka a dal vodičovi adresu hotela Talbot, kde som mal rezerváciu. Krátko pred 11. som nechal zmotaného vrátnika zavesiť môj kabát v izbe 914, dal som mu sprepitné a zaželal dobrú noc. Ihneď som sa vrhol k telefónu a požiadal operátora, aby ma spojil s istým číslom. Človek sa naučí milión maličkostí, ktoré pravdepodobne nikdy neuplatní. Napríklad dokážete rozoznať rozdiel medzi hlasom dievčaťa z telefónnej služby od slúžky alebo sekretárky. Vysvetlenie podrobností by zabralo najmenej jednu stránku, takže to vynechám. Vzhľadom na to, že doktor Avery bol slobodný, bolo jasné, že sa neozve ani manželka, ani dcéra. Dovolal som sa len k záznamovej službe a bolo mi potvrdené, že doktor Avery nie je k dispozícii, ale že dotyčná sa s ním neskôr spojí, takže môžem nechať odkaz, čo som aj urobil. Nadiktoval som jej svoje meno, telefónne číslo a číslo izby a povedal som, že s ním potrebujem hovoriť čo najskôr. V mimoriadne urgentnej záležitosti. Odkazové služby sú často pekne otravné. Keď sa nemôžete dovolať a nikto nezdvíha telefón, môžete to skúšať ďalej, ale keď narazíte na odkazovú službu, nezostáva nič iné než čakať, a to neviete, či bol váš odkaz vôbec doručený, a ak voláte znova a znova, povedzme po 10 minútach, je pravdepodobné, že ju naštvete a potom môžete sa staviť, že tú správu odloží ad acta. Tento raz som však na ňu netlačil, rozhodol som sa, že začnem panikáriť až o 3/4 na 12 a znovu vytočím číslo až o polnoci,
takže som sa pohodlne rozvaloval v kresle z gazet, keď 20 minút po 11. zazvonil telefón. Zamieril som k nemu. Zdvihol som slúchadlo a povedal: Haló? Kto je to? Spýtal sa hlas naliehavo. Otázka bola položená tónom, ktorý si nezaslúžil odpovedať, tak som sa spýtal ja. A kto to chce vedieť? Tu je Viktor Avery. Ste Archie Goodwin? Presne tak. Musím si byť istý, že ste to vy, doktor, pre vašu aj moju bezpečnosť. Možno si spomínate, že ten utorok večer ste pánu Wolfovi povedali názov Gambitu, ktorý ste hrali proti Paulovi Jerinovi. Ktorý to bol? Krátke ticho. Albin Kanterov Gambit. OK. Je možné, že by niekto odpočúval vašu linku? Nie. Chcem sa s vami stretnúť. Je to dlhý príbeh, takže vám ho len stručne zhrniem. Len hrubé obrysy. Už nepracujem pre Wolfa. Dnes popoludní mi dal padáka. Včera o 6. večer ma poslal strážiť vchod do domu Daniela Kalmusa. Keď som mu dnes ráno podával správu, celú noc som strávil na polícii, povedal som mu, že som nevidel nikoho, koho by som poznal, prichádzať alebo odchádzať. Dnes popoludní sa do mňa pustil a prinútil ma priznať, že som sa asi hodinu vzdialil zo svojho stanoviska. A tak ma vykopol. To je ale smutné. Áno, fór je v tom, že som mu klamal. Neopustil som svoje miesto. Naozaj som tam stál celý čas a videl som niekoho, koho som poznal prísť a odísť. Práve o tom sa chcem s vami pozhovárať. A prečo práve so mnou? No, máte veľa skúseností a viete poradiť ľuďom. Ľudia kladú lekárom všetky možné otázky. Myslím, že by som mohol dostať späť svoju prácu, ak by som šiel za pánom Wolfom a prezradil mu pravdu. Chcem vedieť, či mi to poradíte. Nemôžem si nechať ujsť túto šancu, preklznúť ju pomedzi prsty. Pokiaľ to urobím, musím to urobiť najneskôr zajtra. A preto sa s vami chcem stretnúť, povedzme okolo poludnia. O 1:00? Dlhé ticho. Potom sa mu podarilo ovládnuť svoj hlas, zatratene dobre. Neverím vám ani slovo. Je to nejaký špinavý trik. Nemám s tým nič spoločné. Fajn, je mi to ľúto, ale vy budete ľutovať ešte viac ako ja. Dobrú noc a sladké sny. Zložil som telefón, pozrel na hodinky a vrátil sa k svojmu kreslu a novinám. Ostala len jedna otázka. Ako dlho to potrvá? Pol hodinu? Nie. Presne 18 minút neskôr telefón zazvonil a keď som ho zdvihol a ohlásil sa svojím haló, počul som Goodwin? No, kto je to? Viktor Avery. A znovu som si všetko premyslel a usúdil som, že vám môžem dať nejakú dobrú radu. Nie popoludní ani o 1:00, pretože čakám pacientom. Vidíte, bude pre mňa veľmi ťažké nájsť si na vás čas. Možno až večer, o 7:00. Najlepším miestom na súkromný rozhovor by bolo auto. Môžeme použiť moje. Vyzdvihnem vás na vhodnom... Toto si nechajte, prerušil som ho. Bolo na čase zvoliť drsný tón. Myslíte si, že hovoríte s idiotom? Počúvajte pozorne. Je tu malá krčma s názvom Pioty. P-I-O-T-T-I. Na 13. ulici východne od 2. Avenue, smerom do centra. Budem čakať vo vnútri zajtra o 1:00. Ak nedorazíte do 1:45, pôjdem rovno za pánom Wolfom. A pôjdem tam rovnako, ak mi nepreniesiete $100,000 hotovosti.
Ešte raz dobrú noc. O čom to pre Boha hovoríte? To je neskutočné. Nemôžem len tak zohnať takú čiastku a prečo by som mal? Tieto keci si ušetrite. Prineste toľko, koľko dokážete zohnať a žiadne fóry. Možno sa nejako dohodneme na zvyšku. Teraz si idem ľahnúť a nechcem byť rušený. Zapamätali ste si to? Pioty, 13. ulica východne, na 2. Avenue? Áno. Radšej si to zapíšte. Zložil som, pretiahol sa a pekne si zhývol. Celkovo som si myslel, že sa mi darí aspoň tak dobre ako Sally, ale moja rola zrejme ešte nie je odohraná. Po druhom pretiahnutí a zhývnutí som sa vrátil k telefónu a požiadal ústredňu o číslo a o minútu neskôr sa ozvalo. Rezidencia Nera Wolfa. Tu je Sao Panzer. Zapol som hlasný odposluch. Tu je Liz Taylorová. Mohla by som hovoriť s Archiem, prosím? Archie je na obchôdzke, slečna Taylorová, ale ja som rovnako dobrý. Vlastne lepší. Nasadil som normálny tón. Prdla ste lepší. Všetko je pripravené. O 1 hodine o Piotyho. Ráno budeme mať fofry. Príďte za mnou na raňajky do reštaurácie v Talbote. Žiadne problémy? Vôbec žiadne. Všetko prebehlo hladko. Zaželal som dotyčnému sladké sny. 14. kapitola. V piatok presne o 12:50 som sedel pri jednom z malých stolíkov pri pravej stene v Piotyho mini reštaurácii. Jedol som špagety s ančovičkovou omáčkou a popíjal červené víno. Nie také, aké dostane každý, kto sem príde. Wolf kedysi vytiahol Johna Piotyho z kaše a neošklbal ho. Jedným z dôsledkov bolo to, že vždy, keď sa tam zastavím, dostanem tanier najlepších špaget v New Yorku za 60 centov a pohár vína, ktoré John šetrí pre seba a 3 alebo 4 svojich obľúbených zákazníkov a ktoré je o niečo lepšie ako pohár, ktorý vo Flamingu stojí neuveriteľných 8 babiek. Druhým dôsledkom bolo, že raz v roku 1958 nám John dovolil použiť jeho podnik na nastraženie pasce, čo nebolo až také jednoduché, pretože bolo potrebné natiahnuť niekoľko drôtov cez pivnicu tak, aby jeden koniec bol v kuchyni a druhý v jednom zo stolov v reštaurácii. Práve v tom, pri ktorom som sedel. Ráno nebolo ani zďaleka také rušné, ako som očakával, hlavne preto, že drôty prechádzajúce pivnicou neboli porušené a keď sme ich skúšali, fungovali ako nové. Nemuseli sme vôbec volať technika. Saul pripojil magnetofón z Wolfovej kuchynskej skrinky na koniec drôtov v kuchyni a ja som kúpil najnovší model miniatúrneho mikrofónu na koniec drôtov v reštaurácii. Vďaka nemu som mal značné výdavky vo výške $112.50, čiastočne za mikrofón a čiastočne za kopu zelene na jeho zakrytie. Všetko muselo vyzerať dobre a perfektne zapadať ako uliate do vázy s umelými kvetmi na stole. Váza samozrejme nevyzerala rovnako ako tie na ostatných stoloch. Poriadne sme sa zapotili, kým sa nám podarilo vyvrtať dierku v dne, cez ktorú sme mohli prevliecť drôt. Aby sme predišli riziku, že môj spoločník pri stole zdvihne vázu, aby ju presunul a objaví drôty trčiace z diery v stole, čím by zničil celé to divadlo, vyvrtali sme ešte 2 menšie otvory a pripevnili ju k stolu. Ak by sa teda pokúsil zdvihnúť vázu a nepodarilo by sa mu to, mohol len prehodiť: Božínku, to je ale... Pioty sa naozaj dobre stará o svojich zákazníkov, čo? Všetko sme mali perfektne pripravené, pred 11:30, čo je pomerne dlho pred obedom, ktorý je v tejto časti mesta relatívne skoro.
Saul sa zašil v kuchyni, pretože sa dalo dosť dobre čakať, že náš človek pred stretnutím začne obchádzať okolie a bolo by veľmi nepríjemné, keby zbadal chlapa, ktorý po mne prevzal moju prácu. Zastavil som sa v hoteli, aby som skontroloval, či nemám nejaké správy. Nemal som. Zavolal som Wolfovi, že sme pripravení a o 12:30 som sa vrátil do Piotyho. John nám rezervoval stôl, tak som si sadol k nemu a dal si špagety a víno. 12:50 boli už prakticky všetky stoly obsadené rôznymi hostiami, z ktorých my dvaja boli povedomí. Pri vedľajšom stole tvárou ku mne sedel Fred Darkin a na druhej strane za mnou zase Ori Kater. Ja som sledoval dvere. Veľmi obozretne. Keď už bolo 4:01, vošiel doktor Viktor Avery, urobil 3 kroky, zastavil sa, uvidel moju zdvihnutú ruku a prišiel ku mne. Nabral som na vidličku veľký kúsok špagiet, zatiaľ čo on si vyliekol kabát a vešal si ho na vešiak spolu s klobúkom. Keď si sadol, usrkával som si z vína. Vyzeral oveľa starší na svoj stredný vek ako deň predtým a už nevyzeral tak dobre živený. Tu majú mimoriadne vynikajúce špagety, poradil som mu. Vrelo ich odporúčam, pokrútil hlavou. Nie som hladný. Víno je tiež mimoriadne vynikajúce. Počas dňa nikdy nepijem. Ja tiež nie, zvyčajne, ale toto je výnimočná príležitosť. Sústredene som hľadel na svoj tanier, zatiaľ čo som si navíjal špagety na vidličku. Zdvihol som ich a namieril na neho. Koľko ste priniesli? Ruky mal voľne položené na stole a prstami bubnoval po doske. Prišiel som len zo zvedavosti, povedal. Čo má byť toto za trik? Nepodával už taký skvelý výkon ako po telefóne, ale to je pochopiteľné. Mal za sebou ťažkú noc. Naklonil som sa k nemu. Počúvajte, povedal som. Môžete si tieto kľúčky svoje nechať. V stredu večer som vás videl nastupovať do Kalmusovho domu a videl som vás vychádzať von. Včera som sa opýtal, a kedy som vošiel, a kedy som vyšiel? Bežte s tým niekam. Buďte si istí, že to poviem pánu Wolfovi a polícii, a keď príde čas aj sudcovi a porote. Ak chcete alibi, viete rovnako ako ja, v akom časovom rozpätí sa to stalo. Nerobte z toho súťaž, kde kladiete otázky vy. Včera som si položil otázku. Mohli ste práve vy zabiť Paula Jerina? Samozrejme, že mohol. Keď ste miešali ten horčičný roztok, mohli ste ľahko pridať arzén. Problém tkvie v tom, že Jerinovi sa urobilo zle ešte pred vašim príchodom, čo ma mátalo až do včerajšieho popoludnia, kedy som zistil, prečo sa mu urobilo zle, ešte pred vašim príchodom. Nie len to, ale zistil som aj to, že ste vedeli, že sa mu urobí zle a tak ste si so sebou priniesli arzén, pretože ste vedeli, že budete mať príležitosť použiť ho. Takže to vy ste zabili Jerina a ja viem prečo, alebo aspoň to dokážem veľmi dobre odhadnúť. V útorok večer vám Nero Wolf povedal, že muž, ktorý zabil Paula Jerina, k nemu nepociťoval nenávisť, chcel zničiť Matthewa Blanta. A vy ste to odmietli ako blbosť, ale vedeli ste, že to nezmysel nie je, lebo vy ste boli ten muž a bol to váš motív. Potom, keď ste sa dozvedeli, že i Kalmus na to prišiel a ide po vás, išli ste za ním a zabili ste ho a ja som vás videl vojsť a odísť. No tak, koľko ste mi priniesli? Uvedomil si, že stratil kontrolu nad svojimi rukami, tak ich zdvihol zo stola. Toto všetko je pekná blbosť.
povedal. Úplne všetko. Dobre, tak sa zdvihnite a choďte preč. Alebo zavolajte prokuratúru a povedzte im, aby ma prišli zatknúť, že ma obviňujete z vydierania. Telefónna búdka je vzadu. Sľubujem, že tu na nich počkám. Olízal si pery. Presne to by som mal urobiť, povedal. Zažalovať vás za pokus o vydieranie. Len do toho. Ale to by vyvolalo škandál. Bolo by to veľmi nepríjemné, aj keby ste ma videli prichádzať a odchádzať, čo ste nevideli, ale pokiaľ predsa áno, nepredstavovalo by to dôkaz, že som zabil Kalmusa. Do jeho bytu ste prišli až po 10. hodine a až vtedy ste objavili telo. Niekto mohol vojsť do jeho bytu po mojom odchode, bez pochyby, že sa to muselo stať po tom, čo som odišiel. Takže vaša lož, že ste ma videli prichádzať a odchádzať, nie je veľmi dobrá, ale ak by ste... Prestaňte, vybuchol som. Budem počúvať rozumné argumenty, ak máte teda rozum, ale nie tieto voloviny. Dohodnime sa tu a teraz. Áno alebo nie? Ak nie, tak vstávam ja a odchádzam k pánu Wolfovi. Vošiel ste do toho domu v stredu neskoro popoludní alebo skoro z večera, nazvite to ako chcete. Alebo nie? Len odpovedzte, áno alebo nie. Olízal si pery. Nedal vám poskytnúť tú satisfakciu, že ma prinútite k Rázne som odsudol stoličku od stola a začal som vstávať. On mi podal ruku. Nie, zastavil ma. Sadnite si. Naklonil som sa k nemu. Že nie? Teda myslel som, že áno. Vošli ste do toho domu v uvedenom čase v stredu tohto týždňa? Áno, ale Dana Kalmusa som nezabil. Posadil som sa a zdvihol som pohár, aby som si upil vína. Radím vám, aby ste si dávali pozor, povedal som mu. Ak budem musieť vyskočiť na strop, aby som vás prinútil hovoriť rozumne, upútame pozornosť. Koľko peňazí ste priniesli? Jednou rukou siahol do náprsného vrecka, ale siahol ju späť. Priznávate, že ste vydierač? Spýtal sa. Jasné. Vrana k vrane sa dá. Vrah a vydierač. Ja nie som vrah. Ale ak odmietnem nechať s vami vydierať a vy urobíte to, čo mi hrozíte, potom budem vtiahnutý do škandálu, z ktorého sa nikdy úplne neočistím. A vždy budem podozrivý a toto podozrenie sa nikdy úplne nevymaže. Aby som sa vyhol takejto situácii, som ochotný sa podvoliť. S výhradami. Znova zdvihol ruku k náprstnému vrecku a tentokrát vyťahol list papiera. Rozložil ho, pozrel sa naň a vyzval ma. Čítajte, podal mi ho. Tento text bol napísaný rukou atramentovým perom. Týmto potvrdzujem a v prípade potreby prisahám, že moje vyhlásenie o doktorovi Viktorovi Averim, že som ho videl vojsť do domu Daniela Kalmusa v stredu, nebolo pravdivé. Nikdy som nevidel doktora Viktora Averyho vojsť do toho domu, toto som napísal a podpísal z vlastnej slobodnej vôle bez nátlaku. Hodil som papier na stôl a uškrnul sa na neho. Môžete si to dať zarámovať, navrhol som. Mám $10,000 hotovosti, povedal. Ak to napíšete, podpíšete a dáte mi to, vyplatím vám peniaze. A čo tých ďalších 90,000? No, to je nezmysel. Také peniaze nemôžem zohnať. A aj keby som mohol, je to predsa absurdné. Zaručujem vám, že k tým 10,000 pridám ďalších 20,000 v priebehu týždňa. Bol by som blázon.
Ste bez hanby. Takto zjednávate? Ja nezjednávam. Pre mňa predstavuje 30 000 celé bohatstvo. Pozrel som na neho s údivom. Viete, povedal som. Musím priznať, že obdivujem vaše silné nervy, ale už je toho na mňa moc. Rozhľadol som sa, zachytil pohľad pani Piotiovej a zamával jej. Prišla k nášmu stolu, spýtal som sa koľko, povedala, že $40, dal som jej 2 a povedal som, nech si drobné nechá. Samozrejme, bolo to všetko len divadlo. Johnovi som už dal 50 libier a dal by som mu aj viac. Pokýval som hlavou na Averyho. Toto je na mňa naozaj príliš. Musíme ísť za Wolfom a predložiť mu našu verziu. Zalapal po dychu. Kde? Povedal som predstaviť vašu verziu Wolfovi. Toto nie je moje predstavenie, ale jeho. Ja len pracujem pre neho. Všetky tie reči o tom, že ma včera večer vykopol, bola len omáčka. Budete sa musieť dať dokopy a skúsiť s ním vyjednávať. Určite sa neuspokojí s mizernými 30 000. Stále lapal po dychu. Stojí za tým Nero Wolf? Isté, že áno. Odsunul som stoličku. Dobre, tak poďme. Ja nejdem. Pre Boha živého. Naklonil som sa k nemu. Doktor Avery, ste bez pochyby najväčší tupec pod slnkom. Nero Wolf si vás pekne zabalil, zaviazal a poslal priamo do pekla a vy tu blábolíte o tom, že nejdete. Dávate prednosť peklu, alebo napokon pôjdete so mnou. Vzal som zo stola list papiera, strčil si ho do vrecka, vstal, zvesil som si kabát z vešiaka, obliekol si ho, nasadil klobúk a vyrazil som k dverám. Keď som prechádzal okolo Freda Darkina pri vedľajšom stole, prestal sa napchávať špagetami a nalievať víno, vstal a zamieril opačným smerom, do kuchyne. Keď som vykročil na chodník, poriv vetra mi takmer zrazil klobúk a keď som na ne rýchlo pricapil dlaň, objavil sa Avery s kabátom v ruke. Snažil sa obliecť si kabát v silnom vetre, vietor mu ho rval opačným smerom a tak som mu pomohol a on mi poďakoval. A vrah aj vydierač, obaja dobrých mravov. Druhá avenue bola v centre, tak sme prešli na 3. avenue, aby sme si chytili taxík. Keď sme jeden zastavili, nastúpili a auto sa pohlo, čakal som, že Avery začne konverzáciu, ale on nehovoril. Ani slovo. Nedíval som sa na neho, ale kútikom oka som videl, ako jednou rukou šmátra vo vnútornom vrecku kabáta. Mal pevné nervy, ale zároveň sa neubránil nervozite. Za 5 dní, čo pracoval na Blantovom prípade, Wolf urobil viac ústupkov ako zvyčajne za celý rok. Zvyčajne je to 13:50, presne vtedy, keď sme s Averym vystúpili z taxíka a šli k hlavnému vchodu starého pieskovcového domu. Presne uprostred obeda. Očakával som, že budem musieť hostia zabávať v kancelárii aspoň pol hodinu, a než sa ho dočkáme. Neskôr som sa však od Fritza dozvedel, že keď mu priniesol tácňu s raňajkami, dostal pokyn, aby mu obed servíroval presne o 12:45. Pre vás je to niečo také, ako len znamenie, že Wolf mal zmysel pre zmenu plánu, keď to situácia vyžadovala, ale pre mňa toto bolo gesto dôkazom, že už pri raňajkách bol presvedčený, že pol hodinu o Piotyho bude pre Averyho stačiť a že ja prídem do kancelárie s ním pred 2 hodinou. Je veľmi príjemné, keď niekto tak vysoko ocení vaše výnimočné schopnosti, ale jedného dňa sa možno prepočíta. Tak som stihol hostia zaviesť do kancelárie a usadiť ho do červeného koženého kresla, keď vošiel Wolf. A vstal som a zavrel dvere.
Saul, Fred a Ori čoskoro prekloznú okolo kuchyne s magnetofónom a kazetou, keď som sa vrátil k stolu a Very vybuchol. Som tu proti svojej vôli a ak si myslíte, že Goodwin a ja... Mlčte! Wolf nekričal. Znelo to skôr ako prasknutie bičom. Keď sa pohodlne usadil, obrátil sa na mňa. Nejaké problémy? Nie, pane. Posadil som sa. Všetko je v poriadku. A viac než v poriadku. Na otázku, či vošiel do domu v určitú dobu v stredu, odpoveď bola jasné áno. Ponúkol mi 10 000 hotovosti teraz a záruku ďalších 20 000 o týždeň, ak podpíšem vyhlásenie, že som ho nevidel. To je lož, prerušil Mávery. Takže preto so mnou v taxíku nehovoril. Mal plnú hlavu vymýšľania svojho plánu a ten plán bol nazvať ma klamárom a prinútiť Wolfa začať od píky. To zase nebolo až také hlúpe. Wolf sa oprel a pozrel na neho bez akejkoľvek nenávisti, len ako na objekt záujmu. Samozrejme potreboval len zabiť čas, kým dorazí trio. Dala by sa napísať celá kniha, rozhovoril sa, o spôsoboch správania ľudí v núdzi. Ľudí postavených tvárou k tvár svojmu osudu, takmer vo všetkých prípadoch je neprekonateľnou prekážkou skutočnosť, že ich myšlienkové procesy sú otúpené šokom z krízovej situácie. Je ilúziou predpokladať, že najlepšie mozgy najlepšie zvládajú krízu. Ak šok potláča myslenie, na čo je dobré? Napríklad vy a pán Goodwin v tej reštaurácii. Vzhľadom na to, že ste úspešní vo svojej profesii, máte pomerne slušne vyvinutý mozog. Ale správali ste sa ako blbeček. Mali ste mu buď vzdorovať, aby pripravený vyhrať boj, alebo ho požiadať, aby podpísal dokument. Kto z vás vezme vinu a tým pádom by ste plne vyhoveli jeho požiadavkám, čím by ste vôbec nič nepriznali. Namiesto toho ste sa pokúsili o nejaké podivné machinácie, takže ste sa dopustili životne dôležitej chyby. Priznali ste, že v stredu večer ste skutočne vošli do Kalmusovho bytu. Naozaj, to je lož. Bola to zrejme jeho obľúbená básnička, alebo skôr refrén. Čo nebolo až taký zlý nápad, ak na to má žalúdok, ale v tom prípade by mal vstať a odísť. Zazvonil zvonček. Vstal som a otvoril dvere do haly. Fritz vyšiel z kuchyne, prešiel cez halu k vchodovým dverám a otvoril ich. Naše trio vbehlo dnu. Nikto sa neobťažoval zastaviť svoj let a zložiť si kabát. Saul kývol smerom k škáre v dverách, Ori urobil gesto, luskol prstami, keď zmizli v kuchyni, otvoril som dvere do Korán, vrátil sa k svojmu stolu, stiahol zaň a ťukol prstom malé tlačidlo. Tým moja rola skončila. Wolf prehovoril. A to by bolo asi najrozumnejšie. Po tom, čo s vami včera večer hovoril vo svojom hoteli, vám muselo dôjsť, že ste v smrteľnom nebezpečenstve. Mysleli ste si, že on jediný o ňom vie. On jediný poznal všetky kľúčové fakty, ale sám sa nemal čoho báť. Prečo ste ho nezabili za každú cenu? Vedeli ste, kde je a mali ste na to celú noc. Mohli ste sa zamaskovať a podplatiť jedného zo zamestnancov hotela, dať mu koľko by si zapýtal, aby ste sa dostali do izby. Mohli ste byť v izbe vedľa, alebo nad ním, alebo pod ním a prejsť po Rímse k jeho oknu.
Muž vo vašej kondícii by mal byť schopný vyliesť na vertikálnu mramorovú stenu. Musíte mať dosť sily a vôle. Normálny človek dokáže prekonať ťažkosti čisto silou vôle. Človek, ktorého dohnalo k zúfalstvu bezprostredné nebezpečenstvo, by mohol... Zazvonil domáci telefón. Zdvihol som ho a povedal: Archie, ozval sa Saulov hlas, všetko je pripravené. Fajn, cinknem ti. Zložil som a kývol som na Wolfa, ktorý mi kývol späť a narovnal sa. Asi vás nudím, povedal Avery. To, čo ste mohli urobiť, je teraz už šumafuk. Teraz záleží na tom, čo hodláte urobiť, a aby ste to mohli realisticky posúdiť, musíte niečo vypočuť. Otočil sa. V poriadku, Archie. Stlačil som zvonček, trikrátko a prudko, otočil sa, aby som videl Averymu do tváre, a o chvíľu sa ozvalo slabé bzučanie. Z mriežky na stene za mojím stolom, kde bol umiestnený zosilňovač, sa ozval zvuk, potom opäť praskanie a ďalšie tlmené zvuky, ktoré mohli pripomínať hluk z reštaurácie, kde chodia a rozprávajú sa ľudia, a potom zaznel môj hlas. Majú tu mimoriadne vynikajúce špagety. Vrelo ich odporúčam. Potom krátka pauza a iný hlas. Nemám hlad. Víno je tiež mimoriadne vynikajúce. Počas dňa nikdy nepijem. Ja zvyčajne tiež nie. Ale toto je výnimočná príležitosť. Koľko si priniesol? Prišiel som sa len zo zvedavosti. Aký je to trik? Počúvajte, môžete si svoje triky nechať. V stredu večer som vás videl vojsť do Kalmusovho domu a videl som vás i odísť. Včera som sa spýtal, kedy som vošiel, kedy som vyšiel. Ako povedal Wolf, dala by sa napísať celá kniha o rôznom správaní mužov v problémoch. Keď zazneli najhoršie slová, moje, Avery sa na mňa zamračil a potom povedal: nemám hlad, otočil sa doľava a doprava, aby sa rozhliadol. V zápäti si zahryzol do pery a už sa len na mňa mračil počas mojej brilantnej vrcholnej pasáže. Ako náhle povedal: to všetko je pekná blbosť, úplne všetko, prikývol na súhlas. Ale keď som sa ho spýtal, či vošiel do domu v stredu večer, a on povedal áno, odsekol mi: to je lož. Vrhol sa na mňa. Podarilo sa mi uskočiť, než ma dosiahol, ale vôbec nemal v úmysle ma udrieť alebo uškrtiť. Nemal žiaden nápad. Bola to len podvedomá reakcia. Uskočil som len preto, lebo som chcel Wolfovi podať ten papier a on mi stál v ceste. Wolf ho vzal a prečítal si ho, zatiaľ čo z reproduktora sa ozýval hluk reštaurácie. To bola doba, kedy som to prečítal ja. On ho hodil na stôl presne ako ja a povedal: môžete si ho dať zarámovať. Perfektné načasovanie. A Avery na chvíľu zastavil, potom zareagoval znova. Vrhol sa pre papier, ale ja som mu v tom násilím zabránil. Teraz by som chcel upriamiť vašu pozornosť na Wolfa. Keby papier pevne držal, musel by sa namáhať, aby sa Avery ho zbavil. Tak to nechal na mňa. Ďalší príklad toho, čo považoval za samozrejmé. Avery ma chytil za ruku a ja som sa nesnažil vytrhnúť, lebo som si myslel, že tento bližší osobný kontakt uspokojí toho chudáka. Držal ma oboma rukami, ale keď som mu povedal, alebo skôr keď zaznelo z amplióna, Nero vás pekne zabalil, zaviazal a poslal priamo do horúceho pekla, čo musím priznať bolo trochu otrepané, pustil ma a ten tam stál zatínajúc zuby a hnevlivo hľadiac na Wolfa.
Odobral som sa k svojmu stolu a siahol zaň po vypínači. Keď som sa znova otočil, Saul, Fred a Ori stáli vo dverách, malebná skupina. Všetko som si veľmi starostlivo premyslel, povedal Wolf Averimu, aby nikde nezostala ani skulinka, ukázal na sochu vo dverách. Muž vľavo, pán Panzer, ste ho tu videli včera večer, mal v kuchyni magnetofón. Tí druhí dvaja, pán Darkin a pán Carter, sedeli pri susedných stoloch v reštaurácii, keď ste sa rozprávali s pánom Goodwinom. Nemáte už kadiaľ uniknúť, doktor. Avery urobil niekoľko neistých krokov smerom ku skupinke a zastavil sa. Wolf poznamenal. Uhni stranou, Saul, neblokuj dvere, ak si praje odísť. Avery sa otočil. Je vás 5, predsedil. 5, prešiel k stolu. Povedali ste magnetofón? Je všetko nahraté? Áno. Dám $100,000 za to. V hotovosti. Zajtra ráno. Za pásku a tento papier podpísaný Goodwinom. Nemôžete mi nič dokázať, viem to síce, ale no nič. Zajtra ráno. Wolf prikývol. Vidíte, pokúsili ste sa zahrávať s osudom. Goodwin to mal vo svojich rukách, ale vy ste to nevedeli. Ak by ste súhlasili s jeho podmienkami, nebolo by ľahké dostať z vás čo len najmenšie priznanie a na pásku by nič chúlostivé nenahral. Teraz to mám v rukách ja a môžem sa tváriť ľahostajne. Máte pravdu, nemôžem nič dokázať, ale teraz si už zaslúžim svoju odmenu. Nechám pána Blanta a jeho ženu a dcéru počúvať túto nahrávku. Nie, povedal Avery. Nikdy. Ale áno. To viete, že áno. Avery mu sa roztriasla brada. Koľko chcete? Wolf pokrútil hlavou. Som príliš sebecký. Je celkom možné, že máte pre svet a spoločnosť, v ktorej žijem, väčšiu hodnotu ako Matthew Blount. Ak by som zvažoval záujmy ľudstva, možno by som vás oslobodil, ale bráni mi moje ego, rovnako ako väčšina mojich spoluobčanov, mám sa príliš rád. Budem neznesiteľne domýšľavý, keď si sadnem a budem sledovať, ako si rodina Blantovcov počúva tú kazetu. Radšej by ste mali ísť, doktor. Neodídem. Koľko chcete, koľko? Do čerta s vami. Chodte už. Nie. Wolf sa otočil. Fred, Ori, Archie a Saul už splnili svoju úlohu. Vy ste boli len diváci. Odveďte ho von. Priblížili sa k nemu a keď ho chytili za ruky, Fred zavrčal: Poď do čerta. Veľmi rád by som opísal, ako sa im vymanil a vybehol von, ale ja musím podávať pravdivé závery. Museli ho tlačiť a keď ho ťahali cez dvere, jačal od strachu. Keď ho konečne dostali do haly, Saul zavrel dvere. Wolf zamrmlal. Bez sebaúcty nie je muž mužom. Zavolaj mi pána Kramera. Myslel som si, že bude elegantnejšie počkať, kým sa Fred a Ori vrátia, aby oznámili, že je mimo domu, pretože s Kramerom aj tak nebude hovoriť skôr, kým o 6:00 nevyjde zo skleníka, takže nebolo treba naponáhlo, ale poslúchol som. A bavilo ma to. Nejaký osol z oddelenia vražd mi odmietol spojiť ma dokonca aj so seržantom Stebbinsom, pokiaľ mu nepoviem všetko doslova
a keď ma konečne spojil, bol to poručík Rowcliffe. Samozrejme nasledovala hádka, ale vyhral som, lebo som mu pripomenul, ako mi raz pred rokmi praštil s telefónom a potom sme zavolali okresnému prokurátorovi a Wolf mu dal informácie, ktoré chcel Kramer získať ako prvý. Nakoniec som sa dovolal Kramerovi, kývol som na Wolfa a on si vzal telefón. Ja som počúval na svojom. Tu je Nero... Ja viem, mám veľa práce, čo chcete? Vás, tu a čo najskôr. Muž, ktorý zabil Paula Jerina a Daniela Kalmusa, práve odišiel z môjho domu a ja... Vyšiel z vášho domu? Áno, a ja... Prečo ste ho nechali odísť? No, to sa rozhodne nedalo považovať za kompliment. Nepýtal sa, ako vedel, že ich zabil, ani ako sa to stalo a vôbec, len sa spýtal, prečo ho nechal odísť. Pretože bol odporný, konštatoval Wolf. Vyhodil som ho, rád by som... Kto je to? Do čerta, prestaňte ma prerušovať. Chcel by som vám odovzdať celú vec. Mám tu niečo, chcem vedieť jeho meno. Hneď. Nie. Kedy vás môžem očakávať? Veľmi dobre viete, kedy ma môžete čakať. Zložil telefón. Pozrel som na hodinky, o 5 minút 3:45. Neveril som vlastným ušiam. Ďalší zvyk v ohrození, ale tento raz ten najdôležitejší. Roky chodil do skleníka presne o 4 hodine, bez ohľadu na to, nech sa dialo čokoľvek. Každý deň okrem nedele. Ale nemôže sa jednoducho zastaviť a nechať Kramera čakať do 6. Táto záležitosť mu musí ležať v žalúdku. Keď som sa otálal, aby som sa spýtal Freda Oriho, či niečo doktorovi zlomili, zazvonil telefón a musel som sa znova otočiť, aby som ho zdvihol. Kancelária Nera Wolfa, Archie Goodwin. Tu je Sally, Archie. Dobré ráno, teda dobré popoludnie. Nezastihli sme vás, chcel som vám zavolať hneď, ako to bude možné. Bol som dosť zanepráznený. Boli ste? Bolo to? Boli a bolo. Všetko išlo podľa plánu. Tešilo ma, že som sa s vami spoznal a rád by som mal váš autogram. Ak to bola prvá dobrá vec, ktorú ste kedy urobili, urobili ste ju dobre. Pokiaľ chcete pracovať ako vydieračka, zavolajte mi. Ale on urobil presne to, čo sme očakávali. Poviem vám o tom všetko slovo za slovom, ale nie teraz. Máme všetko pod kontrolou, musíte len vydržať ešte 24 hodín, možno menej. Samozrejme, nehovorte nič matke ani nikomu. Samozrejme, že nie, ale mohla by som prísť. Teraz nie. Máme prácu. Ak to nedokážete brať s nadhľadom, berte to s rezervou. Ale vydržte, kým vám nezavolám. OK? Dobre, zložila telefón. 15. kapitola. Kramer, sediaci v červenom koženom kresle, povedal: Nechajte tie zdĺhavé úvody. Tak čo máte? Bola to rodinná oslava, na ktorej Saul, Fred a Ori sedeli na stoličkách zoradených pred Wolfovým stolom, kde bolo pripravené občerstvenie. Fred mal bourbon a vodu, Saul a Ori a ja sme si otvorili fľašu šampanského. Wolf si dal pivo. Kramer nič, hoci bol hosťom. Wolf odložil pohár a olízal si pery. Toto je úvod, pán Kramer, nie zdĺhavý začiatok. Je potrebný a bude stručný. Možno si spomínate na incident, ktorý sa stal pred 4 rokmi v reštaurácii Pioty na 13. ulici.
Áno, seržant Stebbins v kuchyni s Goodwinom so slúchadlami v ušiach. Presne tak. A dnes sa odohrala podobná udalosť s určitými obmenami. Pán Panzer sedel v kuchyni s magnetofónom na miesto slúchadiel, pán Darkin a pán Cutter sedeli v reštaurácii, každý pri svojom stole. A pri inom stole sedel pán Goodwin. Sám pred sebou mal vázu so škaredými umelými kvetmi, v ktorých bol ukrytý mikrofón. Mal schôdzku s pánom doktorom Averim. Krátko pred 1 hodinou vošiel pán Avery do reštaurácie, prešiel k stolu pána Goodwina a posadil sa. A v tom momente dal pán Pioty znamenie pánu Panzerovi v kuchyni a ten začal nahrávať. Teraz si vypočujte nahrávku. Opísal som okolnosti dostatočne? Áno. Máte nejaké otázky? Najprv si to vypočujem. Wolf sa otočil. Dobre. Saul vstal a zmizol, pričom si so sebou vzal pohár šampanského. Zosilňovač už bol zapnutý a o chvíľu sa ozval šramot a zvuky z reštaurácie a potom môj hlas. Majú mimoriadne vynikajúce špagety. Vrelo ich odporúčam. Nebolo potrebné sledovať Kramera, ten vždy sedel s pohľadom upretým na Wolfa so stisnutými perami a prižmúrenými očami bez ohľadu na to, čo sa dialo. O mnoho zaujímavejšie bolo sledovať Freda Oriho, ktorí ešte nepočuli nahrávku v celom rozsahu. Otočili hlavy smerom k reproduktoru, Fred sa hral na kamenný ksicht, ale v okamihu, keď som povedal Averimu, že zavolám prokuratúru, rozťahol ústa do širokého úsmevu. Ori naklonil hlavu, aby pozorne sledoval výkon svojho kolegu a občas sa na mňa pozrel, aby dal najavo, že oceňuje najvrcholovejšie časti. Usmial sa a súhlasne prikývol, keď som z Averyho vytiahol, že vošiel do domu a našpúlil pery, keď som Averymu povedal, že Wolf ho pekne zabalil, previazal a poslal priamo do horúceho pekla. Určite ho to naštvalo, pretože vedel, že len niekto jeho kalibru dokázal vytvoriť takýto klenot a ja som pridal finálny vrchol. Dávate prednosť peklu alebo pôjdete so mnou? Opona. Kramer sa musel prinútiť, aby zostal stáť na zemi a nevyskočil 2 metre do výšky. Môj Bože, zachrapčal. On prišiel sem? Áno. Po vypočutí nahrávky mi pred týmito 4 mužmi ponúkol $100,000 hotovosti za pásku a vyhlásenie podpísané pánom Goodwinom. Ukážte mu to, Archie. Vyťahol som papier z vrecka, vstal som a podal som mu ho. Kramer si to prečítal a zdvihol pohľad. Je to váš rukopis? Neviem, zrejme áno. Prečítal si to znovu, zložil a strčil do vrecka. Viem o vás, že vždy vyťahnete nejakú fantáziu. Koľko z toho je vymyslené? Ak máte na mysli, či je tento fakt klamný, tak vôbec nie. Keďže považujem doktora Averyho za dvojnásobného vraha, rozhodol som sa to dokázať. A keďže to nebolo možné, kedy ste na to prišli? Prišli ste na to už keď... Kramer zalapal po dychu, vstal a vrhol sa ku mne a ja keď som si uvedomil, čo chce, vstal som zo stoličky a uvoľnil mu ju. Kým vyťukával číslo, nalial som si ešte trochu šampanského a skôr ako som stihol fľašu vrátiť do ľadu, mal na linke seržanta Stebbinsa. Parley, som u Wolfa. Zožente doktora Viktora Averyho. Priveďte ho sem a zadržte ho, kým neprídem.
Choďte sám, nezaťažujte sa zatýkačom. Priveďte ho ako svedka v prípade vraždy Kalmusa a myslím to smrteľne vážne. Chcem, aby tam bol, než prídem. Za pol hodinu, možno o niečo viac. Vstal, vrhol na mňa ten kyslý pohľad, ktorý si pre mňa vždy nechával, vrátil sa do svojho červeného kresla, počastoval Wolfa rovnakým, ak nie horším pohľadom a vybuchol. A keď odídem, vy s Goodwinom pôjdete so mnou. Kto si vy dvaja paviáni myslíte, že ste? Goodwin vo svojom podpísanom vyhlásení bezostyšne klame a včera ráno mi hovoríte, že som oboznámený so všetkými okolnostiami Kalmusovej smrti oveľa lepšie ako vy. Ako si myslíte, že vyklznete? Do čerta nesete tam s tým úškrtkom na tvári. Postaram sa, aby zmizol. Ušetrím vám námahu, povedal Wolf dobromyselne. Pán Goodwin klamal doktorovi Amerimu, nie vám. V tú stredu vôbec nesledoval dotyčný dom. Ako vám povedal, prišiel tam krátko po 10. hodine v sprievode slečny Blantovej, takže nemohol vidieť vraha ani prichádzať, ani odchádzať. Oklamali sme doktora Averyho, lebo to nebolo možné. Musel sa odmlčať, ale nie kvôli Kramerovi. Saul vošiel do miestnosti s ďalšou fľašou šampanského. Po 3 krokoch sa zastavil a keď si všimol, že mu Wolf dáva signály, otočil sa a skočil pre ďalší pohár, nalial do neho perlivý mok a podal ju Kramerovi. Doplnil Oriho, môja svoj pohár, dal fľašu do vedra s ľadom a posadil sa. Kramer, ktorý si šampanské vzal bez toho, aby si uvedomil, si trochu polial nohavice, pozrel na pohár v ruke, ako by sa snažil zistiť, ako sa tam dostal, priložil ho k perám, vypil ho na 3 dúšky a položil na stôl. Upieral ostrý pohľad na Wolfa. Neverím tomu, povedal. Aby som to prehltol, vysvetlite mi, ako ste vedeli, že Avery vošiel do domu, keďže Goodwin ho nevidel, a ako ste vedeli, že zabil Dierina. Počúvam. Wolf prikývol. O to tu ide. Pochopiteľne je to zložité. To sa stavím. Určite je. Pokúsim sa tomu porozumieť. Tak teda? Wolf sa oprel. Bol to len úsudok, nie záver založený na preukázateľných dôkazoch, hoci som žiadne nemal. Posúdenie bolo založené na 3 bodoch. Poprvé, Blunt nezabil Jerina. Ako viete, už som túto hypotézu zvažoval a Kalmusova vražda ju potvrdila. Po druhé, Jerina nezabil žiaden z kuriérov, ani Hausmann, ani Jerkes, ani Fárov. Už som sa sám sebe ospravedlnil za svoje nezmyselné tvrdenie, že je to možné. Teraz sa ospravedlňujem vám. Ako by bolo možné, keď Jerin mal tácku priamo vedľa seba a ostatní kuriéri neustále vchádzali a vychádzali? Zamával rukou, aby demonstroval absurdnosť tohto tvrdenia. Po tretie, zostal len Avery. Mal rovnakú príležitosť ako Blount, ale nie lepšiu. Mal aj prostriedky, údajný horčicový roztok a dal ho Jerinovi. Možno predpokladať, že mal aj motív, ako je zaznamenané na nahrávke, chcel zničiť Blounta. To nemôže byť. Prečo chcel zničiť Blounta? Pretože chcel Blountovú ženu. To sa nedá dokázať, pretože jediný dôkaz je v jeho hlave a ten nemožno brať do úvahy. Predpokladám, že ste hovorili s pani Blountovou. Áno, niekoľkokrát. Dá sa predpokladať, že mohla neúmyselne vzbudiť túžbu?
Samozrejme, že môže. Potom je motív prinajmenšom priateľný. Ale ak máme jasnú príležitosť a motív, zostávajú dve otázky. Prečo bol Jerin tak vhodne uvedený do stavu nevoľnosti, než bol Avery k nemu zavolaný, a prečo opäť tak vhodne mal Avery pri sebe arzén? V skutočnosti to nebolo jasné, kým nám pán Goodwin neposkytol odpovede na tieto dve otázky po včerajšom rozhovore s pánom Blantom vo väzení. Do tej doby som doktora Averyho vôbec nepodozrieval. Zostáva ešte tretia otázka. Vedel doktor Avery vopred, že sa Jerinovi urobí zle? To je však len časť druhej otázky a odpoveď je áno, vedel takmer všetko s istotou. Kalmus mu to povedal. Preto, no tak dobre, prerušil ho Kramer. Goodwin to vyťahol z Blanta. Veď ten sedí vo väzení pre podozrenie z vraždy. Je to váš klient, nie môj. Dostanem sa ku všetkému. Teraz vám len vysvetľujem, prečo som šiel po Averym. Preto Kalmus začal mať podozrenie a urobil chybu, že si s ním chcel poradiť sám medzi štyrmi očami. Tá chyba ho stála život. Wolf bezmocne zdvihol ruky. A tak sa to stalo. Keď mi pán Goodwin povedal, o čom sa rozprávali s pánom Blantom, bol som si istý, že Avery je môj človek, ale nemal som žiadne dôkazy ani nádej, že nejaký nájdem. Hovorím, že som si bol istý, ale istota nie je dôkaz a ja som potreboval dôkaz. Rozhodol som sa všetko preveriť a prijal som umelé opatrenia. Požiadal som pani Blantovu, aby sem včera večer pozvala všetkých tých, ktorí mali niečo spoločné s vraždou, vrátane doktora Averyho. Keď sa tu všetci zišli, oznámil som, že pán Goodwin bol prepustený, ten nebol prítomný a že sa stiahnem z prípadu. Vrátil som slečne Blantovej honorár. Ona bola s plánom oboznámená. Povedal som, že pán Goodwin bol vyhodený za zanedbanie služobných povinností, mal strážiť Kalmusov dom v stredu večer a opustil svoje miesto asi na hodinu, takže som nemohol zistiť, kedy vrah vošiel a odišiel. Oni nepoznajú Goodwina, zamumlal Kramer pod nosom a významne zdvihol obočie. Teraz už poznajú, povedal Wolf. Alebo skôr mal by som povedať, že Avery ho pozná. Goodwin zavolal Averymu zo svojej hotelovej izby, povedal mu, že dostal výpoveď a prečo. Povedal mu, že neopustil svoje miesto, naznačil, čo videl, ako vchádza a potom vychádza z Kalmusovho domu v stredu večer a prikázal mu, aby priniesol $100,000 na stretnutie v reštaurácii Pioty. Samozrejme, Averyho reakcia potvrdila podozrenie, či bol vinný alebo nevinný. Ak by nevyhovel žiadosti, dostal by ma. Môžem odbočiť? Kramer zavrčal. Ako zvyčajne. Týka sa to podstaty veci, ale je to nepodstatné. Verím, že by výzvu neposlúchol, keby sa musel obávať len zákona. Vedel, že proti nemu neexistuje priateľný dôkaz a možnosť získať dôkaz, že zabil Jerina, bola viac ako nepravdepodobná, prakticky nemožná. Nebál sa zákona, bál sa pani Blantovej. Verila by pánu Goodwinovi ona, alebo konkrétnejšie, mohla by mu neveriť? Ak by mala aj len zrniečko pochybností, jeho plán by bol zničený.
Pochybnosti nesmeli vôbec vzniknúť. Prijal výzvu na stretnutie s pánom Goodwinom a prišiel. Výsledok ste počuli. Wolf zložil ruky. To je všetko, pán Kramer. Zo zákona môžete získať nahrávku len na základe súdneho príkazu. Ale ja netrvám na formalitách. Vezmite si ju so sebou s vedomím, že v prípade potreby môžem zariadiť, aby si ju vypočuli aj manželia Blantovi, pokiaľ by to bolo nutné. Bude pán Blant prepustený ešte dnes, alebo musíme čakať do zajtra? Do čerta! Kramer sa musel nesmierne ovládať, aby nevybuchol. Nemôžeme držať Blanta, to môžem potvrdiť, a máte zatracene pravdu, vezmem si tú nahrávku a koniec koncov počuli ste, ako som nariadil Stebbinsovi, aby zadržali Averyho, ale keď ho zadržím, čo proti nemu mám? Ako ste sami povedali, ani kúsok dôkazu. Vy ste zohnali informácie, ktoré jasne ukazujú na vraha. A čo ste s nimi urobili? Nezmysel. Wolf prešiel k strohému tónu. Práve ste sa vyjadrili opovržlivo k tomu, že určité informácie pochádzajú od človeka sediaceho vo väzení, je obžalovaný z vraždy a naviac môj klient. Som povinný zverejniť informácie, ktoré mi poskytol klient výlučne na účely vyšetrovania, vedeného v jeho záujme? To nie ste. Chcem od vás odpoveď. Som? Nie ste. Ale teraz ste. Chytili ste vraha. Nechali si ho vypočuť nahrávku a potom ste ho pustili ešte skôr, ako ste mi zavolali. Teraz ste mi povinní túto informáciu poskytnúť a ja ju chcem. Čo spôsobilo Jerinovi nevoľnosť? Bolo niečo v čokoláde? A kto to tam dal? Ako Avery vedel, že sa mu robí zle? Čo vedel Kalmus? Čo presne povedal Blunt Goodwinovi? No? Wolf sa otočil. Archie, čo dlhujete pánu Bluntovi? Priznávam, že som bol trochu zabednený. A zriedka, kedy pijem šampanské v službe, aby som nezanedbal svoje povinnosti. Všetko, čo mi povedal, podarilo sa mi povedať, je úplne dôverné. Nemali sme po ruke Bibliu, tak som prisahal s rukou na srdci. Ak niečo poviete policajtovi, aj keby to hneď inšpektor bol, je so mnou amen. Saul, Fred a Ori by pravdepodobne mohli zaujať moje miesto všetci dohromady. Wolf sa obrátil na Kramera. Pán Goodwin sa zľahka namazal, ale jeho záväzky prechádzajú na mňa. Radím vám, aby ste sa predtým, ako ho prepustíte, požiadali pána Blanta, či by bol ochotný podeliť sa s vami o informácie, ktoré má pán Goodwin, samozrejme dôverne, a možno vám vyjde v ústrety. Veľmi dobre viete, zazvonil telefón. Otočil som sa a zdvihol slúchadlo. Po mojich 2 slovách, ktorými začínam svoje hlásenie do telefónu, ma prerušil hlboký chrapravý hlas. Chcem inšpektora Kramera. Otočil som sa a povedal mu. Pre vás, Stebbins. Pri písaní týchto komentárov sa snažím nespôsobiť dojem, že vidím cez hrubé steny alebo zárohy domov. Ak ma zachvátia určité predtuchy, čo sa mi stáva sem tam, zvyčajne ich vynechám, pretože nemôžem čakať, že mi uveríte. Ale ak Wolf môže porušiť zvyky, môžem porušiť svoje aspoň raz i ja, a tak vám predstavím jednu predtuchu. Keď som podal Kramerovi slúchadlo, vedel som, čo mu chcú povedať. Nemal som tušenie, naozaj som to vedel.
Myslím, že keď ma Párli prerušil takým tónom a takým hlasom, ani sa nespýtal, či je tu Kramer, len povedal, že ho chce. No nič. Vedel som a bol som si absolútne istý, že Kramer prakticky nič nepovedal, len načúval, niekoľkokrát zavrčal a položil pár otázok. Preto ma neprekvapilo, keď zložil slúchadlo prudko a obrátil sa k Wolfovi a zachrapčal. Do čerta! Chodte do pekla! Vy a vaše prekliaté finty! Do čerta! Pán Kramer, ak by ste... Neoslovujte ma, pane. Myslíte si, že ste... Neviem, za koho sa považujete, ale viem, čo ste podľa mňa. Avery si vložil hlaveň zbrane do úst z pištole a vystrelil si mozog. Choďte si vybrať svoj honorár. To vás uspokojí, čo? Ste spokojní? Udrel pesťou po stole. Tak ste? Wolf otočil hlavou, aby sa pozrel na hodinky na stene. 4:45. Príde neskoro na svoje stretnutie s orchideami. Áno, povedal zdvorivo. Som spokojný. A vy budete tiež, keď sa upokojíte. Zbavíte sa hanby za odsúdenie nevinného muža a ušetríte si trápnosti za zatknutie človeka, ktorý nemôže byť obvinený.